pamätám, ja si pamätám, keď bývalo ten medva československého priateľstva a tam bol taký palatínko, víš, ako ho dajú taký. Loďka je malá, vesla sú krátke. Ty si vyfasoval kvetínky, áno. No. To vám daruje Áno. sused. Sused Petrovič. Nech sa páči. Ďakujeme. Ja som povedal, že Danušky majú dneska meniny. Ale Včera mali deň meniny. Tak im to daruje. Tak to oškúpal. Starej se sa. Ako oškubal, čo to vypeváš? Starej se práve sa hrať. Oškubal? Nie, oškúpal, no to sa tak poví, ne? Oškúpal, no. Každý ukazuje takto, takto, Takto? ale ty ukazuješ takto. Ale neukázal som takto. To ne. A ja takto. Jak dostal skvítku, to tak nemôžeš ukázať. No však ne, ale tak to najmho. Je to dobrý chalaník. No. A som sa pýtal, či mal niekedy s vami problémy? Nie, Ježiš, no. Ježiš. nie, nikdy a sú to dobrí ľudia. No, daj si. Tak povedal o vás. No vidíš to. Daj si marzipán. No koment, Daj ne? si marcipán. Zlatko. No dobre, no tak dobre sa povypitoval. On je už jak malé decko, hlúpe, už sa pýta také zase. Ja som vždycky debil. Ty patríš tým policajtom.